Inštitút osobitného príjemcu môže byť výlučne použitý na úhradu alebo čiastočnú úhradu bežného nájomného. O tento spôsob sa po búraní obytných domov zvýšil zo strany miestnych záujem, aj preto, že mesto všetkým zaslalo výzvu. Väčšina je občanov, ktorí nemajú právny titul a nemajú platnú nájomnú zmluvu. Čiže z toho bytu aj tak by museli alebo budú musieť odísť. Ak nezačnú platiť, budú musieť odísť preč. Teraz oni vlastne dostávajú takú výzvu určitú, ako v takú tri v jednom, kde jednoducho, ak fakt nezačnú platiť, tak pôjdu preč. A jednoducho, ako budú riešenie normálne súdnou cestou, hej? Čiže vlastne exekúcia a potom súdnou cestou, budú musieť vypratať ten byt. A dostali zároveň aj výzvu na dobrovoľné opustenie bytu. Nájomné sa im na základe novej kategorizácie znížilo. Pri štvorizbovom byte môže ísť aj o 15 eur. Podľa Ihnáta im práve inštitút môže pomôcť lepšie s peniazmi hospodáriť. Ak nezačnú platiť a sú bez platnej nájomnej zmluvy, hrozí im vysťahovanie. Dlhy, ktoré však obyvatelia Lunika 9 majú, tento inštitút nerieši. Môže ich nárast ale spomaliť. Silvia Karoliová, Televízia naša.